Vlaďka Rušinová, učila som regionálnu a učili sme sa Baziliku Panny Márie a zahrali sme si jej súťaž. Volám sa Hanka a som z 3. C a dnes som učila regionálnu výchovu. A bolo to super, učila som Baziliku Panny Márie. Žiaci poslúchali a dala som aj známky niektorým a zahrali sme si aj super hru. Volám sa Katka, učila som hudobnú výchovu. Som z 3. C, žiaci ma poslúchali, zahrali sme si hru s notami. Učila som so spolužiačkou, ktorá sa volá Ľudská, tiež z 3. C a chcela by som byť učiteľkou. Volám sa Karolína. Ja sa volám Monika. Učili sme vlastivedu v 2. C. Učili sme sa Veľkú noc a opakovali sme porekadla a pranostiky. Dali sme im domácu úlohu a aby nakreslili za domácu úlohu, ako prežívajú spoločnú Veľkú noc s rodinou. Potom sme im nechali napísať básničku. Volám sa Lenka. Volám sa Natália. Učili sme matematiku v 2. C. Zahrávali sme si plus minus, opakovali sme si slovné úlohy a dali sme im domácu úlohu. Deti boli veľmi poslušné, nekričali, počúvali nás, hrali sme sa s nimi rôzne hry. Volám sa Ivanka. Volám sa Vaľko. Volám sa Viktória. Učili sme regionálne v 3. A. Žiaci boli poslušní, dali sme im písomky, dostali známky, dali sme im aj domácu úlohu, aby si nakreslili nejaké brány, Košickú, Hemanskú a Poľskú. Kreslili si aj v škole a kreslili kostol. Volám sa Michal. Volám sa Maxim. Učili sme v 4. B. Učili sme regionálnu výchovu. Skúšali sme žiakov. Domácu úlohu sme nedávali. Ja som Martin. Ja som Sebastian. Ja som Simon. Učili sme dramatickú výchovu v triedách 3. A a v 2. B. Pri pani Čelike Vierke Harčarovej. Žiaci boli dobrí, počúvali nás, aj keď aktéri trošku vyrušovali. Robili sme divadlo Horná Dolná, alebo ako sa žiaci učili o bábkovom divadle. Ja som bol Erika. Ja som bol Stano. Ja som bol starosta Hornej Dolnej. Naučili sme ich, že čo je to marioneta, Javajka a Maňuška. Animácia. Učili sme dramatickú výchovu. Ako sa má správať v divadle a prečo môžu byť aj niekedy vyhodení, lebo si myslia, že je to kaviareň dakedy. A dramatické skúšky a keď chcete ísť hrať nejaké divadlo, ukazovali sme im, ako by sa to správne malo hrať. Sme im ukázali rozcvičku dramatickú. Príklad železo, železo, oželezilo si sa, koleso, koleso, okolesilo si sa. Náš karikaturista karikaturoval iných karikaturistov, iní karikaturisti karikaturovali nášho karikaturistu. A nakoniec sme im rozdávali upomienkové predmety ako občianstvo Hornej Dolnej a preukaz na bicykel, ktoré sú platné do 5.5.2025. Ja sa volám Maroš. Ja sa volám Vilo. Ja sa volám Bratko. A ja sa volám Sebastian. Učili sme v triede 1. B. Matematiku. Pani učiteľke Andrej Novotnej. Žiaci boli usilovní a rátali výborné. Ja sa volám Vilo. Ja sa volám Bratko. Učili sme v triede 5. B. Angličtinu. Žiaci boli usilovní a tak ako vyrušovali. Ja sa volám Filipa Nesko. Ja sa volám Martin Burgusky. A učili sme v 3. B slovenský jazyk. Dali sme im za úlohu splniť tento papier a potom ešte mali domácu v pracovnom zošite.
Volám sa Sebastián Spisky, učil som v 3. B matiku a dal som im príklady tieto so zatvorkami. Niektorí žiaci nepočúvali a niektorí hej. Volám sa Erika Jašenská. Volám sa Jelena Holubová a učili sme v 4. C predmet slovenský jazyk. Dali sme im cvičenia z podstatných mien a prídavných a zámena a číslovky. Písali aj menšiu písmenku. Volám sa Jelena Holubová. Volám sa Peťo Foky. Učili sme matematiku v 4. C. Niektorí žiaci počúvali a väčšina nie. Dali sme im cvičenia z pracovného zošita. Ja som Katka. Ja som Sarah a učili sme techniku v 5. C. Pre žiakov sme si pripravili kvíz s otázkami, na čo ktorá pomôcka slúži. Niektorí žiaci počúvali a niektorí nie. Som Dianka, učila som výtvarnú výchovu v 3. B. Vyrábali sme veľkonočný pozdrav a učilo sa mi veľmi, veľmi dobre. Volám sa Timo, učil som etickú výchovu v 5. ročníku a mali sme tému Veľká noc. Volám sa David a učil som technickú výchovu v 6. A. Robili sme vrtuľky podľa vlastného spôsobu a mohli sme si ich vytvarovať, ako sme chceli. Volám sa Viktória a učila som slovenčinu v 6. A. Preberali sme plnovýznamové a neplnovýznamové slovesá. Väčšinou sa mi učilo dobre a začali sme aj kopiť srandy. A ešte som učila na 1. stupni 4. B hodinu angličtiny. Pripravili sme si pre nich rôzne hry. Napríklad mali poskladať vetu alebo mali vyloštiť 8-smerovku. Tak väčšinou sa mi učilo dobre, aj keď niektorí žiaci boli isté výnimky a niektorí žiaci neposlúchali. V budúcnosti by som si asi povolanie učiteľky nevybrala. Volám sa Ema a dneska som vyučovala v 6. B anglický jazyk. Vyučovala som, robili sme stupňovanie prídavných mien a nejaké cvičenia z učebnice. Žiaci boli super a vraj sa im to veľmi páčilo. Mne sa to naozaj tiež veľmi páčilo, bo podľa mňa to bolo super a rád by som sa možno aj chcela stať učiteľkou. Volám sa Matúš, učil som informatiku v 4. B a zvládol som to, učil som s Timom, bohužiaľ, ktorý tu není. No a učiteľom by som sa určite nechcel stať. Volám sa Tamara a dneska som učila anglický jazyk v 5. A a učili sme sa prítomný priebehový čas, počúvali a učiteľkou by som sa ani nechcela stať. Ja som Tereza. Ja som Magdalena. A dneska sme učili matematiku v 6. B. Učili sme obvody a obsahy štvorca a obdĺžnika. Žiaci nevyrušovali. A učiteľkou by som sa asi stať nechcela. A ja. Ja sa volám Simona. Volám sa Klára. A na výtvarnej sme robili mozaiku. Volám sa Vicky. Volám sa Noemi. A učili sme výtvarnú. Sme robili mozaiku. Two, warm. 3, cool.
Na jablko. Zasa Oli. Mumia sa vrátila do Rozprúdačec. Kto je vysvetliť význam slov na chodí, na beha, na drobtí? Takže veľa chodí. Quiero ver tu iris. Lopta bol zvoček a rozprávka o maľovanom vajíčku je konček. Že sa tam hodila zelená karta a potom povedal kuchára, že si kartku takú. Hlavné mesto Riad, počet obyvateľov 25 miliónov, najväčšie mesta Džida a technické. Duša moja. Chalani, môžete nechať Andrejka. Julko, poď. Čiže môžete si aj na ten nadpis robiť takú zborku a dať ako prvé nejaké delenie sú plnovýznamové a neplnovýznamové, to si môžete upísať, to začíta. Mluviť šipkáko, hej? Áno. Aha. To sú šipky. Musíte, dnes na 5 dám to musí znať aj o poloci. To je na húčke. No, to som nechcela. Veď to nikto nechcel. A čo? Ešte?
Tak som Nie. Ja nie wiem. Ktoré si odkreslíte a vymalujete. Dobre. To už má napísané, čo tam je. Aha. Nemusíte to písať, keď nechcete. Chlapci. Tu máš papier. Vy chlapci nemusíte písať, poďme devčat. Tvrdé a mäkké I a v pracovnom zošite celú stranu. Najkrajšie, čo je tam na tabuli, vidíš? To, co je tam jednotka, čo to tam nakreslíš. Ale kus väčšie. Máme tu vajíčko biele a ešte také... Koho? Ešte. Jak sa to vysprí? Smala? Alebo foto do interaktívnych dlho. V tvojom storočí. Dnes je to čo? Mám teraz to 11. Čo? Nechýba mu tam ešte jedno číslo? Ale dám si prečo dve dvojky? Počkaj na fyzike.